ja by som vás všetkých rád privítal na tejto našej služkovej slavnosti a zároveň, keďže sa tu bohužiaľ nemôže dostaviť naša riaditeľka, chcel by som poprosiť zástupkyňu pani Vančovú, aby túto slavnosť otvorila. Dobrý večer, ja vás vítam našich študentov, chlapcov a vidím tam poprvýkrát v živote absolventky IT odboru. Ja som z toho úplne v šoku, pretože na našej škole ešte dievčatá IT odboru nekončili. Vítam tu rodičov, vítam svojich kolegov a oficiálne otváram túto slavnosť. Tešíme sa. Teraz prechádzame na šerpovanie, takže by som chcel poprosiť pani učiteľku triednu, aby k nám prišla. Dobrý večer, takisto všetkým prajem. Ste veľmi nádherní, teším sa z vás. Zvládli ste to zatiaľ prvú minútu. Výborné. Dovolte mi, aby som vám teraz predstavil študentov a maturantov 4. IT Specialist všetkých. A ešte predtým by som pokrstil stužky, ktoré tu máme. Nech vám prinesú veľa radosti a šťastia a hlavne šťastia pri maturite, ktorú budete potrebovať v marci a potom určite aj v máji. Takže ja vám ich krstím, aby vám priniesli šťastie, noste ich, lebo keď ich budete nosiť, tak zmaturujete. Dobrý večer. Vážená pani zástupkyňa, ctený pedagogický zbor, vážení rodičia, milí študenti, milí hostia. Dovolte, aby som sa vám mohla prihovoriť ako triedna učiteľka tejto úžasnej, zlatej, krásnej 4. IT triedy. Všetci si určite pamätáte na časy, keď ste boli žiakmi, študentmi. Takisto moji milí kolegovia mi určite dajú za pravdu, že prítomnosť na stužkovej slávnosti nám, učiteľom, dáva pocit zadozučinenia a hrdosti. Zároveň so zobratým hrdlom hľadáme slová, ktorými by sme sa našim maturantom prihovorili. Mala som možnosť vás, moji zlatí študenti, spoznávať vás o školskom prostredí na nejakom tom školskom výlete. No dnes, keď sa na vás pozerám, zisťujem, že ten pohľad je iný, výnimočný, sviatočný, slávnostný. Stoja predo mnou dievčatá v šušťavých robách, zahalené do oblaku elegancie a krásnych vôni. Chlapci si možno prvýkrát uväzovali úzol na kravate. A keď sa tak na vás pozerám, si kladiem otázku, kam ten čas tak rýchlo letí. Ako študenti prežívate jedno z najkrajších období v živote. I keď na začiatku ste iste spoznali, že cesta za poznaním a vedomosťami nie je ľahká. Často ste mali, a možno určite ešte stále niekedy máte, že sa na vás všetko valí a nádeje vložené do vás výjdu na vnívoč. A že úspešné zakončenie stredoškolského štúdia je pre vás nedosiahnuteľnou métou. Spoznávali ste, kto je skutočný kamarát, priateľ. Nadviazali ste nové vzťahy, priateľstvá a len čas ukáže, ktoré z nich budú pokračovať aj v budúcnosti. A sme pri slove budúcnosť. V tej blízkej vás čaká jedna skúška ohňom. Skúška dospelosti, maturita a potom prekročíte bránu nášho gymnázia a za ňou vás čaká život. Ten život je jedine váš. Je vo vašich rukách. Vy sami budete zaplňať stránky svojej knihy s názvom Môj život. Buďte odvážni, buďte sami sebou. Verte si, robte veci, ktoré chutia správne. Riskujte a užívajte si. Plňte si svoje sny, pretože život máte len jeden, tak nech stojí za to. Nech ste na seba hrdí a nech ste šťastní. Niektorí z vás možno už presne vedia, čo v živote chcú, kam povedú ich kroky.
Niektorí ešte potrebujú čas porozhliadať sa. Ja i moji kolegovia sme radi, že sme vám mohli pomáhať hľadať a nachádzať odpovede na mnohé otázniky. Milí študenti, nielen mne a mojim kolegom, ale aj vašim rodičom, no i širokej verejnosti odovzdávate prostredníctvom zelených stužiek jasne čitateľný signál. Som maturantka, som maturant. Uvedomujete si, že sa pomaly vymaňujete spod ochranných krídel rodičov a učíte sa samostatnosti a zodpovednosti. Pri pohľade na vás si mami v tejto chvíli potajomky utierajú slzy, otcovia ich statočne premáhajú, no úprimne vám želajú, aby ste boli v živote šťastní a úspešní. Ale vráťme sa k dnešnému dňu, respektíve večeru. Deň stužkovej slávnosti je predovšetkým váš. Vychutnajte si chvíle, ktoré tu môžete dnes so všetkými prežiť. Viem, že takéto slávnostné okamihy sú aj príležitosťou na dobré priania. Ja vám prajem, aby ste zvládli všetky životné výzvy a predovšetkým veľa šťastia za zeleným stolom. A na záver prajem krásny a vydarený večer. Dúfam, že si ho všetci spolu úžasne užijeme. Ďakujem. Tak, teraz dúfam, že sa trafím. Stužkovanie? Dobre, výborné. Takže dovolte mi predstaviť vám maturantov 4. IT. Jakub Bacovský. Podles. Matúš Čírik. Najlepší angličtinár na škole. Alexander Čapoš. Ten je zase naopak najlepší vývojár na škole. Dávid Klinko. Najslavnatejší stredy. Ina Kubicová. Jakub Marček. Rebeka Martináková. Dobrý úkol. Nina Oslejová. Peter Ošlejšek.
Denis Pazdera. Matej Rajtár. Matej Trúnek. Martin Palapka. Sabrina Zemková. Tak keď už triedna povedala, poviem aj ja. Ja to nemám tak pekne nachystané, ako to má ona. Ja budem hovoriť z hlavy. Dúfam, že nič nepokazím ako na začiatku. Štvrtá IT, no čo by som tak povedal? Každý tam chodil s radosťou učiť. To sa myslím, že zhodneme všetci. Je tak? No, veď preto. Každý, kto tam prišiel, sa cítil dobre. A ja vám hneď aj poviem prečo. Lebo ste sa na nič nehrali, lebo ste neboli namyslení, arogantní, frajeri, tak ako niektorí vedia bývať, ale vy ste boli úplne inteligentná, normálna trieda, s ktorou sa dalo porozprávať, kde sme sa vedeli na rôzne témy porozprávať, nielen na tú jednu, ktorú sme vtedy na tej danej hodine mali. Čiže to som si veľmi vážil. Keď som vám ja teda povedal, ako ostatní, ale sú to isté. Keď ste mali pracovať, ste pracovali, keď ste si mali užívať voľno, ste si ho užívali, keď ste mali robiť čokoľvek, tak ste to robili, ale naopak nešli ste s tým davom. Keď ste potrebovali niečo povedať, tak ste sa postavili a povedali, že toto sa nám nepáči, alebo toto by mohlo byť inak. A to sa mi najviac páčilo, že boli ste úplne normálni, ale vedeli ste si povedať svoje. A to vám prajem a určite aj všetci z nás vám to prajú aj do života. Byť takí, ako ste, aby ste sa na nič nehrali, ale zároveň vedieť, kedy vystúpiť a kedy povedať, že už stačilo, chceme to takto, lebo toto sa nám viac nepáči a mať na to tie argumenty správne, ktoré ste vždy mali. Čiže to som si na vás najviac ja vážil a vždy som tam išiel s radosťou, že konečne prídem do triedy, kde môžem učiť a nemusím niekoho upozorňovať, že buďte ticho, toto nerobte, hento nerobte, otvorte si zošity. Naozaj pracovití, milí, inteligentní ľudia, ktorí pred vami stoja a to je veľká vďaka vašim rodičom, ako vás vychovali. Takže jeden veľký potlesk pre nich od vás. Aby som to nenaťahoval, tak peknú skúškovú nikdy by som nepovedal, že za 3 razy, čo ste boli v telocvični, ste to dokázali nacvičiť. Teda ešte nemáme program, áno, uvidíme. Ale je to rekordne krátky čas. Usain Bolt by z vás mal radosť, že ako rýchlo vy dokážete nacvičiť skúškovú slávnosť. Inoktorí ľudí cvičia mesiac, 2, vy deň, 2, hej, uvidíme, či prídeme vôbec nacvičovať, ako to bolo ešte pred 2 týždňami. Ale tak som rád, že tu stojíme, že si zatiaľ ten program užívame, ide to výborne. Takže ja vám prajem všetko dobré, nech tento večer dopadne dobre, nech vaše maturity dopadnú dobre.
a na vysokých školách, alebo niekto do práce, neviem, to už závisí na vás, nech sa vám darí. A nezabúdajte, že vždy dvere Futura, skrytý marketing na Futurum, budú pre vás otvorené, kedykoľvek zavítajte, prídite sa pochváliť, čo máte nové, veľmi radi vás uvidíme, kedykoľvek neváhajte. Takže všetko dobré ešte raz, ďakujem veľmi pekne a užite si všetci večer. Prišiel by príhovor k rodičom a príhovor k učiteľom od najštihlejšieho žiaka v Strednej Európe a najnižších žiačky v celej Európe. Takže poprosím vás, Martin, Rebeka. Ďakujem za pekné odovzdanie slova. Takže, drahá pani riaditeľka, drahá triedna učiteľka a učiteľský zbor. Posledný, teda 4. ročník, sa ešte poriadne ani nerozbehol, ale je nám jasné, že bude predstavovať a zdá ešte väčšiu výzvu ako ten predchádzajúci. Nepochybujem však o tom, že nakoniec všetci zvládneme. Aký progres by sme boli schopní zaznamenať, ak by nebolo výnimočného učiteľského zboru a našej vynikajúcej triednej učiteľky? Minimálne. Už len to, že ste sa rozhodli pre kariéru učiteľa, je symbolický počin, za ktorý vám, žiaľ, spoločnosť nedokáže dostatočne poďakovať. Za náš ročník je hľadám ostojné povedať, že si neuveriteľne ctíme vaše odhodlanie a každodenné nasadenie. Poznatky, ktoré ste nám odovzdali, sme pripravení zvoľaďovať a čo najlepšie využiť. Nesmierne dôležitý podiel na celkovom fungovaní nášho Futura má samozrejme aj pani Gazdová, ako zriaďovateľ, bez ktorého by sme sa v takejto spoločnosti asi nestretli. V neposlednom rade je to pán Martin Žižka, náš bývalý pán riaditeľ, ktorý bol ochotný venovať sa nám, vypočuť si naše sťažnosti a návrhy. Jednoducho bol rozhodnutý spraviť z našej školy to najlepšie miesto pre študentov. A taktiež naša nová pani riaditeľka, ktorá sa bohužiaľ nemohla dostaviť, pani Marcela Piatková, ktorá našu školu vedie správnym smerom a snaží sa nám nahradiť to, čo nám bolo zobraté. Ja by som vám chcela teda venovať, drahí spolužiaci, citát z knihy: Známkou nezrelého človeka je, že chce pre niečo znešené zomrieť, tým známkou zrelého človeka je, že chce pre niečo pokojne žiť. Je to pekný citát od pána Slingera. A teraz by som rada odostala slovo kolegovi. Ďakujem. Tak, milí naši rodičia, pripadla mi neľahká úloha osloviť vás. Čas rýchlo plynie. Ešte donedávna sme boli vašimi malými deťmi, ktorí boli bez vás úplne bezbranní. Boli ste to vy, ktorí ste nás naučili prvé kroky a prvé slova. Starali sa o nás od útleho detstva až po dospelosť. Od začiatku ste sa nás snažili viesť správnym smerom. Viem, že to s vami nebolo vždy najľahšie, niekedy boli chvíle trápenia a smutku. Avšak aj cez to, všetko negatívne, ste sa dokázali preniesť. Ďakujeme vám, že ste nás vždy vypočuli, že sme sa mohli s vami poradiť. Len pri vás sme sa cítili bezpečne a vedeli sme, že vždy budete našou oporou.
Ešte teraz si spomínam, ako ste nás sprevádzali do prvej triedy a ani sme sa nenazdali a sme tu, na našej stužkovej slávnosti. Pripravení rozísť sa a ísť každý svojou cestou. Samozrejme, bez vás by to nebolo možné. Drahí naši rodičia, musíme vám poďakovať za vašu trpezlivosť, starostlivosť, porozumenie a lásku, ktorú ste nám za celý život venovali. Ste pre nás vzorom od útleho detstva. Chceme dodržiavať tie zásady, ktoré ste nám z hĺbky vášho srdca vštepovali. Ďakujem vám, stojíme dnes tu, pred vami, na právu dospelosti, pár mesiacov pred maturitou. A napokon aj za dnešný deň vďačíme vám. Deň, kedy nám pripnú zelené stužky. Len nedávno sme boli vaše deti. A dnes, hoci nimi stále sme, sa z nás pred vašimi očami symbolicky stanú dospelí ľudia. Teda dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na našej stužkovej slávnosti. Prajem vám príjemné prežitie večera a dobrú zábavu. Ďakujem. Takže začína sa nám ten program a ako prvá časť programu ide jedna epizóda, samozrejme hraná mojimi spolužiakmi. Je to epizóda zo seriálu, ktorý by bol prirovnateľný k seriálu Priatelia, tým, že sa to opakuje stále dokola, nie je to vtipné. Seriál Susedia, epizóda Kríza stredného veku. Nech ti nevadí, že za život to nevadíš, všetko pohne sa zvládnuť dá. Ty máš rád, žiješ akorát a v tom je celá záhada. Nech ti nevadí, vedia ťa opäť naladí a hneď sa všetko krajšie zdá. Aj keď máš to malé, ešte stále som tu ja.
Tak tretí, ale musím chytiť ten správny grif. Prosím ťa, ty len nechytaj žiadne grify a odlož to kreslo skôr, ako ho tu vymakne Ildiko. Vieš, že ona je hore už od 4:00 a vypeká Láslovi tortu. Ale prosím ťa, čo by tu robila o 7:30? Aj tak si stále nemyslím, že je to vhodný dáček pre Lásla. Minulej povedal, že by chcel nejaký snowboard a celý chvíľu mi prezradil aj to, že mu chýbajú staré diskotékové časy. Čo si by to nepovedal skôr? Veď som mu mohla kúpiť napríklad, čo ja viem, kolískové korčule. Ahojte, už ste hore? Ildiko, som sa čas zlákla. No to mi hovor. Čo tu robíš? No, zistila som, že nemám dostatok sviečok na tortu. No, také sviečky zrovna nemám, ale však niečo s tým vymyslím, neboj sa. Tak sa o to postarajte. Ahojte, čau. Neboj sa, ahoj. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dnes mám narodeniny. To budú prví gratulanti. Dobrý deň. Dobrý deň, má tu pre vás balíček. Fotko. Podanie musí. Čo to bude? Asi kolieskové korčule. Poďte. Priateľine? Áno, je mi rovných 40. 40, to by som nikdy vám nepovedal. Jak máme? No, dosť hovorí, že nevyzeráte na 40, ale na takých 29. 29. No poviem vám, že natoľko presne sa aj cítim. Samozrejme, prepáčte. Ja som taký rozrušený, keď máte narodeniny. Nech sa páči. Na nás. A druhý do druhej nohy. Na zdraví. Ne, Lacika, nemôžeš byť pred raňajkami. Dobrý. Dobrý. Ja nemôžem. Prečo nemôžem? Veď mám 40, veď pán Postár povedzte vy, a očividne aj vy. 40, to sa život len rozbieha. Ja keď som mal 40, tak prišiel som o dobrú prácu, žena ma vyhodila z bytu, našiel ma žalúdočne vredy. Ne, Lacika, skús mať aspoň nás také narodeniny, že budeš pamätať aj na ďalší deň. Prepáčte, ale on keď začne piť, tak nevie prestať. Na zdravie. Ale vyčkaj času Jakús klasu. Neviem, či je to zrovna Jakús klasu, ale je naozaj nevhodné, keď niekoho zavoláš na oslavu, že meška. Keď Žužo s Františkom nás zavolali k sebe na obed, my sme tam boli o pol hodinu skôr. Neboj, Ildy, oni určite prídu. Radšej mi povedz, čo si robila na obed. No na obed som urobila krémovú polievku a ako hlavné jedlo 7 drahocenností. 7 drahocenností? Vieš, čo je 7 drahocenností? No ja viem len, čo bola jedna drahocennosť a to bolo moje panenstvo, ktoré som už stratila veľmi dávno. Inak, vieš, čo mám nové? Čo? Kúpila som si do kúpeľne takú jacuzzi. A to keď utečie, tak to môže niekoho pokúsať, nie? Ildy, jacuzzi nie je zviera, ale taká výrivá vaňa. Zdravite. Čo si mi to doniesol? Tak, chceli sme to pôvodne zabaliť celé, ale poď zadaj. Áno. Musíš chytiť ten správny grip. Áno. Vieš, Lacika, však povedzme si, už nie si najmladší, tak tu máš také kreslo, však musíš sa dobre zrelaxovať. No. Ďakujem. Hojda. No a toto je odo mňa všetko najlepšie. A to je zase čo? Toto je jacuzzi na nohy. Som tak myslela, keď celý deň zohyňaš v tej studenej kočikárni, že prídeš domov, sadneš do kúpacieho kresla a dobre vymočíš. Nohy si v tom vymočíš. Ja som to potom dostaneš. A ešte od Aňuci. Ďakujem. Deka. Deka, výrivá vaňa. No teta Marta, od teba už teraz očakávam len pobyt v krematóriu, pretože po týchto darčekoch to jediné miesto nemôžem ísť. Ježišmaria, no ja som úplne zabudla. Torta! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Dáček som dostal. František, ber kreslo a ideme. Ale počkaj, Lacika, však oslava tu. Aká oslava? Ja už som doslal. Ja už som podpísaný. Myslel odpísaný. No, takže takýto herecký výkon, keby to videli v Hollywoode, tak nič. Tak, ale nasleduje časť programu, ktorá tiež je zobraná z našej slovenskej televízie. Bude to také malé 5 proti 5. Samozrejme, budeme chcieť, aby účinkovali ako učitelia, tak aj rodičia. No, kto to bude, to už nechám na mojich spolužiakov. Takže ja idem zase naspäť za oponu a vy si to tu užite. Dobrý deň. Ale, počujeme sa? Nie. Dobre, však môžeme aj kričať teoreticky. Ideme si zahrať hru 5 proti 5. Na každý stôl budem potrebovať 5 ľudí. Dúfam, že sa dobrovoľne prihlásia. Ak nie, tak tu máme napísané mená, ktoré chcete. Tak poprosím, 10 rúk spolu, nech sa chvíľu, ak by sa dalo. Ideálne by bolo dvaja rodičia do jednoho tímu, dvaja učiteľa do jednoho tímu a jeden spolužiak do jednoho tímu. Vybavené. Paráda. Nevidím ruky. To je jak na koncerte Elánu. Nenúďte ma čítať mená. Jednu ruku máme. Zdvihni dve, nech to lepšie vyzerá. Bohužiaľ, prečítaj mená, prosím ťa. No, výborné. Tak do prvého tímu si voláme pán učiteľa Michala Chvojku. V prvom tíme bude pána učiteľa Chvojku spoluhráčka pani učiteľka Katarína Motolová. Z rodičov poprosíme do tohto tímu tie dve ruky, ktoré sa prihlásili. No, to není rodič, ale nevadí. Tak, poprosíme pani Valapku, poprosíme do prvého tímu Martina Valapku. Áno. Áno. Videl som tvoju mamu, ale nevadí. Do prvého tímu ešte poprosíme pán Bacovského mamu. Áno, Bacovského mamu. A posledného rodiča do prvého tímu poprosíme pána Klinka. Otca pána Klinka. Do druhého tímu voláme pani učiteľku Tatianu Vančovú.
poprosíme ešte pána učiteľa Martina Žižku. Do druhého týmu ešte poprosíme otca dámy Sabriny Zenkovej. A posledného rodiča do druhého týmu poprosíme Martina Valapku, tak napríklad tak moju mamu. Výborne, výborne. Program má 7 minút, už má 7 minút. Nevadí. No, ako v hre 5 proti 5, najskôr pôjde tzv. Rýchlostrelba. Postavia sa proti sebe čeliaci ľudia, jeden na jednoho, a budú bojovať o tento zvonček a prvý odpovedať na otázku. Čiže poprosím, dajme tomu, kto je na kraji, ide o zvonček. Príďte. Môj otec bol odísť očividne. A prípad. Dobre, položím vám otázku, kto prvý buchne o zvonček, tá zmysluplnú otázku vyhráva, má bod pre svoj tým. Takže, aké zviera má chvost? A? Dobre. Máte bod? Výborne. Ľahké. Krásne, mohli nás poprosiť ďalšiu pani učiteľku a druhú pani učiteľku. Nech sa baví. Čo si niekto pridáva do čaju a inému to môže prísť zbytočné? No poviem, že Kaváčová bola prvá. Nie, nebola. Nie. No? Dostal som odpoveď, to je všetko, čo ma zaujíma. Druhý bod. Rýchlo, ďalej. Ideme ďalej, pán povedať. Poprosím pani. Tak, aby ste buchli o zvonček. Čo môže držať v ruky kaderník? Je to tak? Bod? Ďalej, rýchlo, zapotíme sa. Čo by ste chceli s kým? Ale nemáme kolegu, páne, poďte. Čo by ste chceli stihnúť ráno a nemáte na to čas? Výborne, môže byť. Potrebujem poslednú dvojku. Najkrajšia vec, čo si môže žena odviesť. To neviem, či dobrá odpoveď. Ako poviete? Máte Boh? Dobre. Zvonček nepotrebujeme. Každému týmu dám spoločnú otázku. Máte minútu na premýšľanie, potom pôjdeme postupne a rad za radom budete odpovedať. Ak 3-krát zle uhádne tým, ide druhý tým. Ľahké. Prvá otázka, poďte bližšie, nech sa môžete rozprávať. Akú otázku väčšina žien neznáša? Máte na to minútu. Takže čas uplynul. Presunieme sa k týmu po mojej lavici. Akú otázku väčšina žien neznáša? Čo si začať? Koľko máš rokov? A to je... správna odpoveď. Nepribrala si?
Nebolí ťa dnes hlava? Nesprávna odpoveď. Máte ešte 2 pokusy. Drahá, môžem ísť na pivo? Môžem ísť na pivo. Druhá je správna odpoveď. Máte ešte 1 pokus. Čo bude? Čo bude na večeru? Ďalšia nesprávna odpoveď. Nevadí. Presúvame sa k druhému týmu. Akú otázku väčšina žien neznáša? Prvé napadla prvá. Druhé ma napadlo, že to chceš ísť takto. To chceš ísť takto? Máte ešte 2 pokusy. Zasa si nemáš čo obliecť? Zasa si nemáš čo obliecť. Máte ešte 1 pokus. Kedy bude obed? Kedy bude obed? No, nevadí? Tak správne odpovede boli. Nepribrala si? Ale týka ste už dali to. Takže správne odpovede boli. Nepribrala si? Si tehotná? Spravila si sa? Koľko máš rokov? Koľko vážiš? Takže prvé kolo otázok máme za sebou, ideme na druhé. Zás máte minútu na odpoveď a otázka znie, čo sa dá prespať? Otázka je, čo sa dá prespať. Komunikujte spolu. Aspoň raz. Hotovo? To je vlastne 1 minúta prešla. Dobre, teraz začneme tuto. Takže, pane, čo sa dá prespať? Asi hodina. Bohužiaľ, môjho audioeditora tu nemám, už mám, nech pustí odpoveď. No, zvuk ste počuli, bohužiaľ, prvý krížik. Poprosím ďalej, čo sa dá prespať? Film je správny. Ideme ďalej. Čo sa dá prespať? No? Je to tam? Je to tam či nie? Je to tam, že vraj? Paráda. Zatiaľ 2 body, 1 krížik. Ideme ďalej. Čo sa dá prespať? Pracovná porada. Výborná odpoveď, dvojslovná, určite to tam bude. Bohužiaľ, čo sa dá prespať? Omša. To bolo jasné. Takže, kolega, povedz odpovede. To ježiš, prepáčte, však ste takí nenápadní sedíti. Vôbec ste sa nerozprávali spolu, vôbec som vás nepočul. Nevadí, položím zase otázku. Čo sa dá prespať? Nedela. No, tak ako nedela vám môžem povedať hneď, čo tam není. Dobre, nejde ťuknúť, bolo zle tak, jak som povedal. Máte, čo sa dá prespať? Oslava. Bohužiaľ, 2 krížiky, ideme ďalej. Pani Čilka, čo sa dá prespať? Vyučovanie. Zás to nejde, kolega má špinavý displej, ale to znamená 1, 2, 3 krížiky. Bohužiaľ, ďalšie otázky nemáme. Správne odpovede boli, čo sa dá prespať? Film, deň, život, noc a sex. Pán režisér, ja som nejaký smetný. Nie ste aj vy? Ja som síce není smetný, ale niečo tu pre teba mám.
Nech nemáš to hrdý. Ďakujem. V tomto prípade môžem povedať, že súťaž končí a pokiaľ sa nemýlim, tak ktorý tým vyhral? 1-1, pani Mišovka, ja som počul tak 16 správnych odpovedí, 1-1 to asi není. Ja by som povedal, že vyhral tým po mojej pravici. Ja, je to tak. A keby odmeny nemáme v kufri auta nášho spolužiaka, tak vám ich aj dám. Takže ďakujem za súťaž, odmeny po programe. Okamžite späť, odmeny mám, nie sú v kufri. Dajte sa sem, kto vyhral, môžete si vybrať odmenu. Tým po mojej pravici, ja si ľudí nepamätám, tak no, mám tu pre vás banány a jablka. Čo si dáte, vyberáte vy. Nech sa páči, zúčastnite sa. Na zdravíčko. No pán rejiteľ, držite to vy, je to vaša starosť, ja musím ísť. Nasleduje módna prehliadka, ale nebude to len taká hociaká módna prehliadka, pretože môžem povedať, že tie outfity, ktoré si zvolili, sú určite unikátne. Tak, ale myslím si, že môžeme začať. And I'm telling you, Bob, with a body like that, a face like that, and legs like hers, she's gonna be a Victoria's Secret supermodel.
predstavte výhercu. Je ním Denis. Ako výhercu sa to ono sa ti rozpadne, ale to už nie moja chyba. Takže, a teraz otázka. Kto by si chcel zahrať? Prihláste sa. Poprosím DJ hudba. Samozrejme, toto je špeciálna edícia stoličiek. Výhradne s pesničkami Jiřího Špírku. No, nevadí. Aj horšie veci sa stávajú. Dobre, sme zase pripravení. DJ hudba. Už to skrýva tvár a ja blázním na mori. No, Pálko, vypiaľa. To asi Nemčina moc nepomôže. Dobre. Poprosím hudbu. No čo už? Ale razem si sa tu nemôžeš. Razem si sa tu nemôžeš. Dobre. Díky, Kubo. Posledných 4 účinkujúci. Poprosím hudbu. Aký gentleman. Ale... Tomuto sa hovorí gentleman, však? Na kolena hole. Prosím hudbu. Pani Vyčielka, zahrala si to veľmi dobre. Posledná stolička. Gratulujem k výhre a gratulujem k výhre za ako rýchlo dostávate toto. Ale vyhral na stene kolbasný, tak si môžete nasadiť. Poprosím potles. Teraz ide niečo, čo by
by sa dalo možno nazvať športom, aj keď to uvidíte, nebudete si tým ani vy úplne istí. Takže ja by som poprosil oponu. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar una alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena.
som tu zase. Tak a teraz, ako poslednú časť tohto nášho programu, čo sme si pripravili, by sme vám chceli niečo pekné zaspievať. Takže poprosím aj spolužiakov, aby sem vyšli tuto dole k mikrofónu. Poďte, nebojte sa. Nehryzú, dúfam. Tak to bolo dneska všetko k našemu programu a prechádzame už na takú stúžkovú klasiku. A to bude teda tanec s učiteľmi a následne aj s rodičmi. Tu svých sál dává
všechny plody lásky klidně zahodí. Trápím se a trpím, chci si myslet mám, jenže marně tady stojí, tebe přemlouvám. Ty jsi má láska, ty jsi můj sen, tebe chci líbat za celý den. Ty jsi má touha, tebe chci mít, noci jsou nebe života dní. Ty jsi má láska, ty jsi můj sen, tebe chci líbat za celý den. Ty jsi má touha, tebe chci mít, noci jsou nebe života dní. Hlasům teď zpívá, vítr píseň svou, podávám ti růži, rosou ztrácenou. Nám neříkáš smutek, zálek těžkou říš, prosím jen jednou se líbej, právě ty nosíš. Ty jsi má láska, ty jsi můj sen, tebe chci líbat za celý den. Ty jsi má touha, tebe chci mít, noci jsou nebe života dní. Ty jsi má láska, ty jsi můj sen, tebe chci líbat za celý den. Ty jsi má touha, tebe chci mít, noci jsou nebe života dní. Tak slávnostné básničky, na každého jednoho žiaka je tu nejaká veršovačka. Takže začni. Rebeka Martináková. Družice a balóny na Olbránku a bombóny. Všade, len nie v škole. V jave, v džave, samé pole. Najnižšia baba z blízka aj z ďaleka, to je naša Martináková Rebeka.
Matúš Čírik. V okope ho držia zicherky, dotrhané sú aj boxerky. Kadernícky delikvent, z Anglicka absolvent. Matúš je už taký, náš malý, slabozraký. Alexander Čapoš. Na ranejky kapusnica, strieľačka Fran Brokovnica. Jeho húd sú čaktice, kofol pije z hanice. Náš herný vývojár, veľký bude honorár. David Klinko. Tato sa s tým neserie, furt sa na ňom smejeme. Veľké svaly má jak hora, no na všetkých kúká z dola. Schwarzenegger sa červená, vedľa Klinka sťa bezmena. Ninka Kubicová. Vzadu všetká potichu, jak bez dychu. Kubicová je to Nina, dohodnúť sa s ňou je drina. Durdí sa a lamentuje, kým v Angline sa zorientuje. Jakub Marček. Daňové podvody v pohode, treba sa schladiť vo vode. Marko Marček Marcel je náš triedny aniel. V škole nám aj pomôže, no strpeť nás už nezmôže. Jakub Bacovský. Kulko Bacovský, plné ruky starostí. Triedny ríšavec i šírená bratranec. Módny je to návrhár, prezlečený údržbár. Nina Oslejová. Nina má všetko na háku, vegy párky na sporáku. Je to hlava dredatá, naháňajú zubatá. Peter Ošlejšek. Jazdík po štvrtku, to je Peťové. Jeho BMW je priam bleskové. Škola ho bohužiaľ nebaví, pod hlavicou sa sám baví. Hry na mobile, hrá sa zdvorile. Denis Pazdiera. Stánkovce represent, bude z neho prezident. Pazdera či pazdiera, nehľadaj v ňom aniela. Matej Rajták. Rajto poctivo v sklade pracuje, druhá svetová ho uchvacuje. Neskúšajte mu vlasy skrotiť, radšej učebnice nemčiny sa kopiť. Matej Trúnek. Čistý súčan, mafiánsky boss. Stačí jeden pohľad a je dosť. Čas sú peniaze a peniaze sú čas. Maťo Trúnek to zistil včas. Martin Malabka. Kto iný ako Malabka? Ruky má jak šparatka. No nie, žiadna padavka. Pozná všetkých krajín vlajky, nemá čas na žiadne čajky. Sabrina Zemková. Naša triedna ofinka nie je náhodou blondínka. Za volantom s mobilom zasa, to môže len Zemková sasa. Takže ďakujem veľmi pekne a bavte sa.
zaslúžite naozaj. No a teraz nech sa páči, milí rodičia, poďte podporujte vaše radbolesti, tak skúsime to trošku ostancovať takým tým ďalším diskom, niečo z toho lapíka, aby sme mohli tak... Nech sa páči, poďte na madrugada dançar, pular até o sol raiar. Carta me liga, mas tarde de balada. Tem Gustavo Lima até de madrugada dançar, pular, que hoje vai rolar um tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. A galera canta assim, ó. Se você me olhar, vou querer te negar. E depois namorar, conquistar. E hoje vai rolar. Carta me liga, mas tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Carta me liga, mas tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Eu não sei, você pode.
v tobě od pierwszej klasy. Dla ciebie jem codziennie ananasy. Opora na nasze słodki smak masie. Opora na nasze słodki smak masie. Opora na nasze słodki smak masie. Opora na nasze, ona lubi pomarańcze. Lubi kiedy na nią tańczę. Jak poleje szampana. Tańczy do białego rana. Ona lubi pomarańcze. Lubi kiedy na nią tańczę. Jak poleje szampana. Tańczy do białego rana. Už to s tebou ťahám, najmenej 100 rokov. Držíš si ma stále od tela. Vďaka tvojim radám som to celkom zvukol. S rovnou sa s tebou posedať. Dobre, studená si. Studená si ako zima na jaske. Takže poďme spoločne, čo má ruky nohy. Je to hviezda, je to hviezda. Proste na všetko máš jasnú odpoveď. Je to hviezda, je to hviezda. Niečo iné chce počúvať a to hneď. Náš vesok je tesný, delí nás na vesmír. Obzerám si len ďaleko. No a to je nuda, sami ma ti udaj. Len už nebudú skúpať na slovo. Studená si ako zima na jaske. Opýtam sa, kedy každé dobre je tak ťažké. Je to hviezda, je to hviezda. Prosím na všetko máš jasnú odpoveď. Je to hviezda, je to hviezda. Niečo iné chcem počúvať. Žádný strachy, chceš kovboj v Kolorédu, můžeš krávit pás. Já radši utratil jsem sám všechny prachy. Do srdce Evropy já odjel v klidu krás. Narvaný kapsy prsten neřek.